27. novembra 2025 Taliansko. Silné búrky zasiahli juh Apúlie, priniesli silný dážď a krupobytie, ako aj lokálne záplavy, ktoré postihli niekoľko miest v provinciách Taranto, Brindisi a Lecce. Pri pobreží Gallipoli bol tiež zaznamenaný vodný vír. Grécko. V rôznych častiach Grécka došlo k lejakom, zosuvom pôdy, búrkam, vodným vírom, tornádam a krupobytiu. Bulharsko. Juhovýchodné Bulharsko čelilo vážnym následkom prívalových dažďov. Srí Lanka. Silné lejaky, ktoré zasiahli Srí Lanku počas monzunovej sezóny, zosilnené cyklónom Ditva, spôsobili rozsiahle záplavy a zosuvy pôdy po celej krajine. USA. V južnej časti Aliašky došlo k silnému zemetraseniu s magnitúdou o sile 6 stupňov. Indonézia. Na východnom pobreží ostrova Simeulue došlo k silnému zemetraseniu s magnitúdou o sile 6,6 stupňa. Na ostrove Sumatra pokračuje mimoriadna situácia kvôli prívalovým dažďom, ktoré spôsobili záplavy a zosuvy pôdy. Thajsko. Silné prívalové dažde spôsobili katastrofálne záplavy v južných provinciách Thajska, najmä v Songkhle a Hat Yai. Extrémne počasie nám jasne dáva najavo, že je na čase konať. Aké sú možnosti riešenia klimatickej krízy, nájdete na našich stránkach.